Dobrý deň, dobré povede. Dnešná téma je staroveký Egypt. A priznám sa vám, že mám trošinku z toho obavy, pretože ja viem, že keď sa povie história alebo archeológia, tak väčšina z vás vie o tom Egypte dosť, pretože sleduje programy, dokumentárne filmy, číta a teda. Takže ako to spraviť tak, aby som vás aspoň niečím ešte, dajme tomu, prekvapilo, alebo niečo nového povedal, aby vás to bavilo. Samozrejme viete, kde sa nachádza. Je to severovýchodná časť Afriky. A už som vám dávnejšie spomenul, že Severná Afrika bola v čase toho posledného pluviálu, alebo ak sa používa termín pre Afriku, africké vlhké obdobie. Pamätáte si, pluviál, to je proste doba dažďov, keď u nás boli doby ľadové, africké vlhké obdobie, alebo asi od 13 500 do 5000 pred Kristom veľmi krásnou, kvitúcou, nádhernou, zelenou savanou. Máte tam skalné rytiny, kde máte veľké množstvo lovcov, zverí a tak. Takže dá sa to archeologicky dokázať, že to fakt bola prekrásna savana. A vy určite viete, že pod pieskom Sahary je ešte dostatok pitnej vody, ako takej. Lenže, už ste si asi na to zvykli, že keď rozprávam o histórii, tak sa snažím trošinku do toho namontovať aj vývoj klimatu. Asi okolo toho roku 5000 pred Kristom začína suché obdobie. Ľudia, ktorí tu v Afrike žijú, v severnej časti Afriky žijú, sa musia sťahovať do blízkosti riek a samozrejme, že sa presťahovali aj k tej najdlhšej rieke na svete, k Nílu, ktorého dĺžka sa uvádza, pre mňa obrovské prekvapenie, od 3000 kilometrov a potom, keď sa tam ešte pridajú nejaké možné pramene, vraj dokonca až 7000 kilometrov. Ten Níl má vynikajúce vlastnosti pre všetko obyvateľstvo okolo rieky, pretože každým rokom, asi od júna do septembra, zaplavuje celú údolnú nivu úrodným bahnom a dostatkom vody. A to bahno bolo fantasticky úrodné. Viete, oni na rozdiel od Mezopotámie, kde ste museli sa starať o kanalizačný systém a zavlažovací systém a kopať špeciálne rôzne závlahové systémy, tak tu v Egypte vám stačilo iba tú vodu zachytiť. No paráda. Vy ste urobili iba nádrže, kde sa tá voda rozlievaná Nílom zachytila, aj s tým úrodným bahnom. No a mali ste podstatu, alebo podmienky pre vysoko efektívnu, modernými slovami povedané, rastlinnú výrobu. A čo sa pestovalo hlavne? Pestovala sa pšenica, ale aj jačmeň, fazula, zelenina, šošovica, hrách. Proste paráda. Ten Egypťan, jak to kedysi povedal Herodotos, otec dejepisu, vôbec celý ten Egypt ako taký je priamo závisí od Nílu a egyptská história, egyptská kultúra je darom toho Nílu ako takého. Vážne stačilo vodu a bahno zachytávať a všetko bolo v pohode. No, samozrejme, do toho septembra ste sa starali o to, aby tam tá voda jak si s tým bahnom bola. Potom následných pár mesiacov, zhruba od toho septembra do marca, ste potom pripravovali pôdu a teda potom ste v marci až apríli zberali úrodu. No a keď bolo sucho, to suché obdobie, tesne pred tým júnom a júlom, no tak ste opravovali, dajme tomu, tie zavlažovacie priestory. Ešte, čo ma trošku kedysi dávno, keď som to začal študovať, prekvapilo, že okrem delty, to znamená oblasti, kde sa Níl vlieva do Stredozemného mora, je to obrábané územie veľmi úzke. Uvažuje sa od 2, alebo proste píše sa od 2 do 20 kilometrov. Znamená, na tej dĺžke niekoľko tisíc kilometrov ste mali to územie, kde ste vy žili, veľmi uzulilinké. A podľa farby bahna ste toto územie, kde ste žili, nazývali, Egypťania sami to nazývali Čierna zem.
A na západ a na východ od toho úrodného územia potom bola púšť. A to nazývali Egypťania Červená zem a tam žili akorát kočovníci, alebo sa to považovalo za peklo, za časti, ktoré nie sú vhodné pre život ako také. Je úplne jasné, že Níl, okrem toho, že dodával úrodnú pôdu, bol hlavnou dopravnou tepnou. Hlavná doprava egyptskej histórie, to je rieka, to sú lode. Celý život sa týka, alebo proste točí okolo rieky. A no, už sa opakujem. Poviem vám niečo o neskorom praveku, alebo jak to vôbec začína. Píše sa, že v Egypte sa objavili prví neolitici, to znamená ľudia, ktorí sa venovali poľnohospodárstvu v tom 5. 4. tisícročí pred Kristom a okamžite sa začali starať o reguláciu rieky. Znamená, nie kanalizácia, iba proste pripraviť podmienky na to, aby sa tam tá voda zadržala aj s tým bahnom. Základom spoločnosti boli dedinské, to znamená rodové občiny. Tie sa združovali do väčších celkov, krajov, ktoré potom sa grécky nazývali nomy. A na čele tých nomov stali tzv. Nomarchovia. Z gréčtiny nomos znamená kraj a archo znamená vládnem, ako takým. Tie nomy sa potom združili do dvoch veľkých federácií, nazvaných podľa toku rieky na hornoegyptské a dolnoegyptské kráľovstvo. Hornoegyptské kráľovstvo podľa toku, prosím, keby ste, odpuste, nebudem vám ukazovať mapu. Keby som vám ukázal mapu, tak by ste si povedali, horno je na severe a dolno je na juhu, ale je to presne naopak. Je to presne podľa toku. To hornoegyptské kráľovstvo, to znamená na juhu Egypta, to boli väčšinou pastieri a lovci. A tí mali v znaku bielu korunu. Volala sa hedžet. Ochránkyňou toho horného Egypta bola potom supica, samica od supa, ktorá sa volala Nechbet. Tá časť dolného Egypta, to boli hlavne poľnohospodári, tí mali červenú korunu, dešret, a ich ochránkyňou bola kobra Vadžet. Niekedy sa píše aj Vedžo. Ale nikdy tu nevznikli mestské štáty ako v Mezopotámii. Áno, mestá vznikli, ale mestá boli vždycky v prípade Egypta centrami správnymi, to znamená administrácia, remeslo, obchod. Okrem toho, že tie dediny boli vždycky po celú dobu histórie Egypta hospodársky samostatné, sebestačné a všetko, čo ste potrebovali pre život, ste získali na tej dedine. To mesto bolo fakt takým samosprávnym celkom ako takým. Mestské štáty, na to zabudnite, v Egypte vôbec neboli. Je jasné, že medzi tými dvomi federáciami, medzi týmito dvomi kráľovstvami boli neustále spory. Máte to, úplne to je normálne jasné, máte, prepáčte, nechcem to snižovať. Jedno miesto, dvaja páni, hádajú sa, kto je lepší. Ako normálne, to je vždycky tak. V týchto sporoch nakoniec vyhralo to hornoegyptské kráľovstvo a ich legendárny vládca Meni, alebo Narmer, alebo aj niekedy sa mu hovorí aj Aha. Máte 3 mená a je to možno ten istý človek. V literatúre častokrát v učebnicách máte Meni, ale môžete tam mať aj Narmera, môžete tam mať Aha. Vôbec faraóni častokrát, alebo presnejšie v tom čase ešte králi, mali niekoľko mien. Okolo roku 3100, keď vyhral nad dolnoegyptským kráľovstvom, proste a jasne spojil to do jedného celku a vznikol jeden jediný štát. Meni je teda zakladateľom prvej dynastie egyptskej. A keď sa obidva tieto celky spojili do jedného veľkého kráľovstva, samozrejme spojili si aj tú korunu ako takú. Ja som hľadal nejaký vhodný obrázok, aby som vám to ukázal, ale proste nenašiel som. V spodnej časti bola tá červená časť koruny, do nej bolo do tej spodnej časti bola zasunutá tá biela časť koruny a dohromady sa tomu atribútu kráľovskému si začalo hovoriť Senchemtej. No a král
sa začal nazývať pán obidvoch krajín. Boli to páni obidvoch krajín. No. A pretože história fakt treba nejako opísať, alebo aspoň sa v nej trošku vyznať, tak v 3. storočí pred Kristom jeden z kňazov Bohare a staroegyptský dejepisár to bol, volal sa Manechto. Keď opisoval dejiny Egypta, tak rozčlenil celé dejiny Egypta do 31 dynastií. A jeho delenie na tie dynastie je svým štýlom platné dodnes. Trošku máme s tým ovšem problém, pretože títo nešťastníci, králi, nemali letopočet, tak ako čo som vám spomínal kedysi v pomocných vedách historických, chronológiu, a začínali väčšinou rátať svoje udalosti a svoju vládu sami sebou. Alebo aspoň od veľkých udalostí. Oni každé 2 roky napríklad osobne vyberali dane, to znamená, že podľa tých, kedy som vyberal dane. No ale nikdy, viete, keď zomrel, tak sa to nemalo kde v letopočte zachytiť a nový faraón zasa povedal, v tom 1. roku mojej vlády sa odohralo to a to a teda. Takže sú tam chaosy. Znamená, ja keď vám budem teraz rozprávať nejaké roky, tak a vy máte pred sebou, dajme tomu, inú literatúru, ako ja som čerpal. Ja som vychádzal hlavne z encyklopédie Egypta, vydanou Karlovou univerzitou, tak sa prosím na mňa nehňavejte, že tam budete cítiť alebo počuť iné roky ako to, čo máte napísané pred sebou. Ale ten rok 3100 ako taký je všeobecne platný. Začína to prvé obdobie egyptskej histórie, tzv. Archaické obdobie, ktoré väčšinou trvá od toho roku 1100 do roku 2700 alebo 2635 pred Kristom. A je to obdobie tej prvej a druhej dynastie. V tom čase sa výborne rozvíja poľnohospodárstvo, aj remeslo. Predpokladá sa, že v roku 2980 už vzniká aj písmo, to znamená hieroglyfy. A sídelným mestom kráľov tejto prvej a druhej dynastie bolo mesto Tinis, Čenej. Dodnes sa prosím nevie presne, kde ležalo. Nevieme. Jeho lokalizácia nie je daná. A po tejto archaickej dobe, po tej prvej a druhej dynastii, potom ide obdobie Starej ríše. To je obdobie medzi rokmi 2700 do zhruba 2180 pred Kristom a je to obdobie 3. a 6. dynastie. Keby som mal jednoducho povedať, čo symbolizuje Starú ríšu, tak by som vám povedal pyramídy. Ale ešte, keď sa k ním dostaneme, tak vám ešte niečo o tom Egypte poviem. Je to obdobie prvého veľkého rozkvetu staroveku Egypta. Hlavným mestom v tom čase Starej ríše bolo mesto Menofer, grécky Memphis, a ležalo asi 30 km juhovýchodne od Káhiry. Jeden z vládcov 3. dynastie, ktorá panovala v rokoch 2700-2600 pred Kristom zhruba, král Džoser, si nechal neskôr zbošteným, vynikajúcim mudrcom, ktorý sa volal Imhotep, postaviť prvú, v tom čase to 6-stupňovú pyramídu. Ten Džoser, toho si pamätáte a určite ho všade nájdete ako staviteľa prvej dynastie a zakladateľa, alebo vládca 3. dynastie. A Imhotep, to nebol iba staviteľ, on sa neskôr stal ochráncom písomníctva, vzdelanosti vôbec ako celku a bohom lekárstva. No a teraz nastupuje 4. dynastia a tá je datovaná asi medzi rokom 2600 do roku 2500 pred Kristom. Tá 4. dynastia je obdobím toho maximálneho rozkvetu Starej ríše ako takej. A sú to králi Chufu, po grécky Cheops, Rachef, ale niekedy napíše Chafre, to znamená Chefren grécky, a Menkavre, grécky Mykorínos. Títo páni
ovládli aj Núbiu, tam nechali ťažiť ložiska drahíkovov a zistili, že na Sinaji je meď, ktorú takisto získávali pre seba. No a vy ich poznáte z toho hľadiska pyramíd, pretože títo postavili tie slávne pyramídy v Gíze, dneska už je to predmestie Káhiry, symbol Egypta ako takého a jediný div sveta, ktorý sa dodnes zachoval. Píše sa, že Cheopsova pyramída bola do časov stavby Eiffelovej veže, ktorá bola postavená v roku 1889, so svojou výškou viac ako 146 metrov, najvyššou stavbou na svete. Až takto pravda nie je, ale dobre, môže byť. No. Jej základňa tejto Cheopsovej pyramídy je štvorec o strane 230 metrov. O čo si viac to bolo, ale no, dobre, 230 metrov. Nádherný ihlan. V čase, keď to staval Cheops, tak bola pokrytá vylešteným vápencom. A na špičke, nad tou výškou 146 metrov, bol vraj pozlátený kameň. To znamená, bola ešte vyššia. Takmer mala 149-150 metrov. Tak si prosím vás predstavte toho Egypťana, ktorý sa ráno prebudí, pozerá okolo seba, vidí vychádzajúce slnko a paprišleky vychádzajúce slnka najskôr dopadnú na špičku tej pyramídy a potom sa snižujú nižšie po celej tej ploche. To musela byť paráda. To musela byť nádherné. A keď si uvedomíte, že tí faraóni sa sami seba považovali za synov božích, to znamená, že oni boli taký vtelenie sokolieho boha Re, alebo slnka hor. No, bola to svým štýlom pohrebná stavba pre nich, ale mala veľký význam aj sakrálny. Aj v tejto, no, oni kúkali na tú pyramídu, títo prostí Egypťania ako na symbol proste moci svojich panovníkov, ktorí sú bohovia. No to musela byť paráda. To teda, to psychologicky určite pôsobilo veľmi. A ešte u toho vedľa tej Rachevovej pyramídy je aj najväčšia socha staroveku vôbec. Poznáte Sfingu. Tam mala výšku 20 metrov a dĺžku viac ako 73 metrov. Ona vraj bola kedysi zasypaná komplet celá pískom a pretože mala také pôriky a vietor, keď sa cez ňu prehnal, tak spievala. Spievajúca skála. Viete, vôbec ten Egypt je strašne magický a strašne fajn v týchto veciach. Jasne, že okolo týchto veľkých pyramíd, ktoré som vám teraz spomenul, boli menšie pyramídy, tzv. Satelitné pyramídy, ktorí boli pochovaní príslušníci tých rodín alebo vládnúcich kráľov ako takých. Nezabúdajte na to, že pyramídy boli postavené nie otrokmi, ale to boli štátne stavby postavené slobodným obyvateľstvom. A títo ľudia dostávali za svoju prácu celkom dobrú mzdu v naturáliach a chodili na ňu, ako kedysi naši praotcovia, na týždňovky. Znamená, viete, otroka nedonútíte, aby tá stavba bola tak presne urobená, tak krásne, 100% čisto postavaná. No, musíte neustále strážiť. Toto dokáže iba slobodný človek, ktorý vie, prečo to robí. A títo ľudia proste tú pyramídu stavali ako svojmu božstvu. To bola, odpuste mi to je moja interpretácia, tak do určitej miery bohoslužba. A im záležalo na tom, aby to bolo super. Dajte tam otroka, prosím vás. Ten iba čaká na to, kde by čo pokazil, alebo aby to ešte nebolo také dobré. No. Ja to poznám v škole, tí, ktorí sa chcú učiť a ktorí chcú niečo vedieť, tak sami to zistia. A tí, ktorých musím donútiť sa naučiť, no tak to nikdy nie je to presne, čo by malo byť. Tí pyramídy, to je proste práca slobodného obyvateľstva Egypta. No, sú odhady, koľko ľudí to stavalo, jak dlho to stavalo. Herodotos kedy písal, že to bolo niekoľko desiatok tisíc mužov a podľa posledných prepočtov zdá sa, že v tom čase vyžilo v Egypte asi 1 milión obyvateľov.
Na tej Cheopsovej pyramíde pravidelne pracovalo asi 10 000 mužov. Znamená 1/4 obyvateľov. No, neustále sa točili. No. A len tí faraóni vedeli, presnejšie povedané v tom čase králi, pretože faraón to je termín, ktorý sa spája s vládcami až od Novej ríše, vedeli tých svojich obyvateľov zamestnať. Proste dali im prácu. No. A ešte by sa o tom by sa dalo strašne veľa rozprávať. Napríklad niektorí Japonci tvrdia, že to nie sú postavené tieto pyramídy z kamenných blokov, pretože majú veľmi často okolo, sú veľmi ťažké a viete, tá technika bola veľmi naklonená, rovina, lana a kdesi čosi. Ak tam boli otroci, tak boli iba na dopravu. Ale na tú samostatnú stavbu pyramíd, tak tam ich bolo nikto. Ešte vrátim tým Japoncom, prepáčte, teraz som to trošinku začal. A vy, ktorí som učil, ma poznáte, že častokrát sa mi podarí odbehnúť a potom sa neviem, kedy vrátiť. A pár Japoncov napísalo, že vraj toto je umelý kameň, že to je s tým štýlom stavba mimozemskej civilizácie. Ale prosím vás, dáme to. Poďme prosím, preč odtiaľto. Už som vám spomínal, slobodní obyvateľia žili v tých dedinských občinách hlavne, ktoré boli hospodársky sebestačné, stabilné a boli zodpovedné za všetky naturálne dane. Jo, a ešte k tým otrokom. Odpuste, trošku to teraz motám. Otroci to boli väčšinou vojnoví zajatci, no a tie robili hlavne v baňach. To znamená, ak sa okolo toho motali, okolo stavby pyramíd, tak lámali ten kameň, ale načisto ho museli pripraviť už slobodní kameníci, no a niekedy otroci pracovali ako sluhovia. Králi boli neobmedzenými vládcami ríše a mali moc náboženskú, vojenskú, administratívnu i súdnu. Oni boli v podstate pánmi nad životom i smrťou všetkých Egypťanov. Raz som niekde čítal, že napríklad to ukázávali Egypťanom aj tým, že presne vedeli, kedy začínajú záplavy rieky Nil, tak sa postavili na breh, dvihli ruky nad rieku, Nil sa dvíhal, no a Egypťan si hovorí, akú má moc, dvihol hladinu Nilu. Prepáčte, ak to bolo niekde napísané hoax, ospravedlňujem sa, ale vážne, nevymyslel som si to. Pretože sa nemohli ako bohovia, ako synovia bohov, miesiť s miestnym obyvateľstvom, tak často si brali za svoje manželky svoje vlastné sestry. Nebudeme teraz rozprávať o genetike, nechám ju bokom, hej? Ale že to asi bolo takisto problémom, všetkým je vám jasné. Neskôr im správe štátu pomáhali dvaja vezíri. A vysoké úradníctvo. Lenže viete, oni dajte niekomu moc, tak si ju snaží udržať pokiaľ možno na veky. To znamená, títo vezíri sa snažili udržať svoj úrad dedične a narobili tým faraónom dosť veľké problémy, pretože ak ten faraón videl úradníka, ktorý dedí svoju moc, moje nervy, tak čo s ním? Nómov v tom čase v starej ríše bolo 42. A nomarchovia v tej starej ríši mali za úlohu riadiť závodňovacie práce, zabezpečovať napríklad pracovníkov na stavbu tých pyramíd alebo všetky štátne stavby, ktoré tam existovali. Mali aj súdnu pravomoc. Po nich potom boli aj vyberači daní špeciálne. Už som vám spomínal, pôvodne vyberal si král svoje dane sám. A aj keď pisári boli najnižšie v tej úradnej hierarchii, boli nesmierne dôležití. A tým som sa dostal k tomu. Králi starej ríše mali perfektne zorganizovanú administratívu. Nebolo to hej, počkej, a všetci vedeli presne, čo majú robiť na tom danom mieste, kde sú. Niekedy sa v starých učebnicách uvažovalo nebo písalo o tom, že kňazi ako keby fungovali, čo by úradníci kráľa. Oni mali svoje vlastné hospodárstvo a kňaz bol väčšinou iba sprostredkovateľ Božej vôle smerom ku kráľovi, a oni boli bohovia, a k tomu prostému ľudu ako takému. Je vám úplne jasné, že po
tej sile 4. dynastie, 5. a 6. dynastia užívala už Egypt určitej krízy. Máte tam ten chaos úradnícky, keď sa títo úradníci domáhali dedične ovládať úrad. No nemáme to aj v súčasnosti niekde. No, nechcem do toho táhať dnešnú politiku. Takmer. Hej. Pánovi je tu svojvôľa. Egypt je rozbitý na menšie celky. Keď je to menší celok, tak už upadala aj centrálne riadená údržba tých zavlažovacích systémov. Chaos. Do toho si dajte aj útoky kočovníkov a naviac zasa problém klimatický. Podľa výskumu Grónskeho ľadovca medzi rokom 2220 až 1935 pred Kristom v severnej Európe ako také, ale na svete, bolo obrovitánske dlhé sucho, takzvané srážkové minimum. Uvedomte si, keď ten Níl dodával dostatok úrody, dostatok vody, tak on bol v podstate veľmi lacný zdroj energie, ako taký. Úroda bola vysoká, samozrejme z tej vysokej úrody sa vybárali dane a mohli sa platiť s tým štýlom štátne stavby, lebo všetko, čo stávate, stojí peniaze. Ale ak vám prídu sucha, záplavy sú stále nižšie, neúroda, hladomor, podľa určitých správ ľudia jedli trávu, pokles vo výberu daní, chudnutie obyvateľstva, obrovské pnutie spoločnosti, z toho idú sociálne nepokoje. Podľa textov zlodeji a žobráci sa stali boháčmi, viete, ako sa volám, takže mi táto veta celkom je milá. No a keď som vám kedysi dávnejšie rozprával o filozofii dejín, nespomínate si na to, že daná civilizácia môže žiť iba vtedy, keď tam má napríklad lacnú energiu a v rámci celej spoločnosti existuje niečo ako vzájomná spolupráca? Že to do seba všetky tie vrsty zapadajú a že uznávajú existenciu toho druhého a tej ďalšie vrsty. Ako tam máte nejaký problém a keď sa to začne proste pnúť, a keď sa tam začne niečo také diať, ako teraz sa začalo diať v starej ríši Egypta, máte šancu, že stará ríša, alebo ako, ja to poviem, podľa toho, jak to pán Miroslav Bárta nazval, kolaps civilizácie. A ešte raz, vrátim sa k tej prvej našej prednáške, keď som vám rozprával o filozofii dejín a rozprával som vám o Bártovi. Máte zákony číslo 6-7. Práve ten koniec spolupráce a civilizácia môže rásť a môže existovať iba v prípade, že má dostatok lacnej energie. Ináč, koniec. Viete, že to je koniec dnes, že to je kolaps, že proste žiadna neskončí úplne, iba sa zmení do niečoho nového. Takže stará ríša končí aj vďaka klimatickým pomerom. Nielen teda vďaka tomu, že tam si každý robil, čo chcel z tých úradníkov, ale aj to je nesmierne dôležitá vec. Myslím, že som vám zabudol povedať minule, keď sme ešte rozprávali o Mezopotámii, že to sucho samozrejme spôsobilo i pád ríše Sumerov. To máte práve to obdobie 2200 až 1900 zhruba. Takže tam ste mali trošku iný problém. Tam ste to mali ešte horšie. Tu nás ste nemuseli robiť kanále, pretože tu ste to akorát tú vodu zadržiavali. Ale v prípade Sumerov ste museli okolí riek Eufrat a Tigris upravovať kanalizáciu, teda špeciálnymi kanálmi. Ak ste mali sucho, pôda v tých horúčavách nad 40 stupňov Celzia sa prudko vyparovala. Spodná voda išla na povrch, no v Egypte bola veľmi hlboko, 3 metrov pod povrchom, ale tu bola blízko povrchu a samozrejme zasolovala pôdu. Ja už som to minule naznačoval, že zasolená pôda alebo sol v pôde, nič moc, to úroda je dosť na tom zlá. Podľa textov napríklad tých sumerských zem zbelela. Mali ste ju bielu od soli. Jediný liek, ako to vyliečiť, je prestať, pokiaľ možno,
sa starať o pôdu, o poľnohospodárstvo a nechať tú pôdu ľadom. Príroda si to upraví sama. Lenže to v tej oblasti Sumerov nešlo. Zomreli by hladom. Takže tu máte napríklad Barthov zákon číslo 3, ktorý hovorí, že na čom civilizácia vyrastá v prípade Sumerov na zavlažovacích kanáloch, to môže byť aj príčinou, alebo býva aj príčinou jej zániku. Tým zaniká. Tá filozofia dejín je nesmierne dôležitá. A pozor na to, o klimatu by sme mali neustále rozprávať. Nie, že by oni úplne všetko riadili, tieto klimatické zmeny, ale majú dostatok vplyv na to, ako žijeme a akým spôsobom sa živíme. Oni tie zákony platia, prosím, nielen v minulosti, ale oni platia aj dnes. A ja vás znova vyzývam k tomu, aby sme sa trošku zamysleli a nesnažili sa niekedy v niečom, čo sa týka životného prostredia, aj poučiť. No, mám obavy, že to, čo vám teraz ja hovorím, fajn, vy ma počúvajte, pretože ako väčšina ma počúva z hľadiska toho, že som bol bývalý váš učiteľ. No ale že by si toho ľudia nejako všímali, že životné prostredie je veľmi dôležité. Máte krach starej ríše a začína takzvané také prechodné obdobie, alebo obdobie proste chaos. A samozrejme sú to dynastie 7 až 11, ktoré oni v odbornej literatúre sú dosť popísané, čo sa týka histórie, ale ja myslím, že teraz to až tak dôležité nie je pre vás, ako pre študentov. A po tomto prechodnom období potom hovoríme o takom druhom rozmachu staroegyptskej ríše, ktorá sa nazýva Stredná ríša. Tá v podstate začína až 12. dynastiou. A sú to roky, opäť podľa toho, čo čítate a máte pred sebou, rôzne datované, ale väčšinou to je od roku 1994 po rok 1797. Znamená, toto od roku 2000, keby sme to povedali, do 18. storočia. Teraz sa hlavným mestom nestáva Menofér, ale Veset, grécky Téby, ktoré ležia na rozhraní kedysi horného a dolného Egypta v tej strednej časti Egypta ako takého. Blízko máte aj prekrásne, kto chodieva na dovolenku do Egypta, tak určite navštíví aj tie prekrásne komplexy stavebné Luxor a Karnak, takže v tejto blízkosti, tam to je. Nie je úplná jednota v tom, kto zjednotil tú Strednú ríšu. Môžete sa dočítať, že už to bol panovník 11. dynastie Mentuhotep I, ktorý žil zhruba v tom 21. storočí. Teda, dobre, poviem to podľa toho, jak som si to zapísal, 2064 a 2013 pred Kristom, možno. Ale väčšina odborníkov sa prikláňa k tomu, že to bol panovník až 12. dynastie, ktorý sa volal Amenemhet I. A ten vládol, tak, jak som vám to spomínal, tým rokom 1994 po rok 1964 pred Kristom. Po ňom vládol jeden z najväčších dobývateľov egyptských dejín, Senvosret III, to je 19. storočie pred Kristom. A ten rozšíril napríklad Egypt o Somálsko a Núbiu. Núbia to je južná časť, aj zo Somálska Egypta. A potom nesmierne dôležitý panovník Amenemhet III, opäť koniec toho 19. storočia pred Kristom, ktorý začal vo východnej púšti ťažiť zlato. Dokonca poznáme mapu tých ťažobných prác. Zvýšil ťažbu drahých kovov v Núbii a samozrejme sa staral o ložiská medi na Sinaji. On bol fakt vynikajúci, tento Amenemhet III. Upravil to k Nílu. Urobil úpravu zavlažovacieho systému. A pretože sa darilo poľnohospodárstvu, prudko rástlo. Zároveň sa darilo remeslu. A keď sa darí týmto dvom oblastiam hospodárstva, tak máte takmer isté, že sa bude dariť aj obchodu. A on, tento pán, obchodoval s Krétou, ostrov Kréta, Cyprus a veľmi často obchodoval aj s oblasťou
Sýrie a Palestíny dneska, odkiaľ dovážal vzácne drevo. Cédrové drevo ako také. Viete, za jeho vlády, teda v tej druhej polovici 19. storočia, keď to teda mám povedať presne od roku 1853 do roku 1809, zavládol v Egypte opäť poriadok a nastala hospodárska stabilita. Stávali sa samozrejme ďalej pyramidy. Oni nie sú 3, ich je niekoľko desiatok, až 100 dokonca, ale možno aj viac. No, ale už to nebol teraz kameň, kamenné bloky, tedy ako v prípade Cheopsa, ale tehly. A pretože sa dalo remeslu, tak sa objavili aj napríklad prvé sklenené výrobky. Znamená, to 19. storočie pred Kristom máte sklenené výrobky. Lenže, samozrejme, zasa problém. Okolo roku 1650 prišli do Egypta semické kmene Hyksos. Tí donesli nové zbranie. Perfektné bronzové meče, sekery, dokonalé ďalekonosné luky a hlavne kone a bojové vozy. To doteraz Egypťania nepoznali. A pretože mali nové zbranie, úplne s veľkým prehľadom strednú ríšu títo Hyksosovia porazili, ovládli samozrejme Horný Egypt, Dolný Egypt, pomýlil som sa. Vidíte, teraz som spravil tú chybu, pre ktorou som vás ja varoval. Ovládli Dolný Egypt, to znamená oblasť tej delty rieky Nílu, a samostatnú si udržali iba Horný Egypt, to znamená južné časti Egypta. Nastalo druhé prechodné obdobie. Trvá asi od roku 1790 do roku 1500, najmä tomu 50. Je to v podstate 13. a 17. dynastia. A opäť, veľa odborníkov by vám tu na teraz povedali dosť podstatné historické udalosti. Ale stačí, keď vám iba poviem, že tá 15. dynastia medzi tou 13. a 17. sa volá Hyksovská. A bola to práve to obdobie druhej polovice 17. až prvá polovica toho, alebo 16. storočie, to 17. 16. storočie. Ako všetko na svete začína a končí, tak končí aj to prechodné obdobie, druhé prechodné obdobie. A nastupuje ten maximálny rozkvet starovekého Egypta, ktorý sa volá Nová ríša. A to sú roky medzi rokom 1543 až 1080 pred Kristom. A sú to v podstate 3 dynastie, 18, 19 a 20. Keby som, ja to neviem, ja si musím pozrieť do poznámok, ja to na spamäť neviem, ale tá 18. dynastia je, alebo sú to roky hlavne od roku 1543 po rok 1292. 19. 1292 až 1186. A 20. je 1188 až 1078. Ten maximálny rozkvet je hlavne tá 18. dynastia ako takej. Ono, viete, keď teraz pozeráte filmy, alebo pamätám, že napríklad jeden hudobný klip amerického speváka Princa, tam Egypťan, neviem, Remember Time sa to volalo, no tak to väčšinou odev všetko to, čo o Egypte vieme, romány, filmy, množstvo všelijakých dokumentov, to je práve to 18. 19. 19. storočie. Dynastia, som mal povedať. Podľa gréckych prameňov sa práve v tomto čase, tá 18. Začali egyptskí králi nazývať faraóni. V preklade niečo ako Pérá, to znamená veľký palác. Hyksosov definitívne vyhnal z Egypta faraó Ahmose I. Prvý vládca 18. dynastie. To boli roku 1543 až 1518. A viete, ako ho vyhnal? Ako čím? Všimajte si, čo urobil tento múdry človečik. On si uvedomil prevahu tých perských zbraní, hyksovských zbraní, no tak on týmito hyksovskými zbraniami vyzbrojil svojich vlastných egyptských bojovníkov. Samozrejme ich perfektne vycvičil a Hyksovci boli vyhnaní z Egypta svojím štýlom zbraňami. Paradox, že?
Prišli, ale proste ich porazili. Ahmos si prvý zlikvidoval anarchiu, opäť starosť o zavlažovacie systémy, opravil všetky Hyksosmi zničené chrámy, hlavné mesto Veset ostalo naďalej, hej. No, vynikajúci faraón. Z jeho následníkov treba spomenúť Tutmose II. Iba preto, pretože mal jednu nesmierne ctižiadostivú manželku kráľovnu Hatšepsovet, alebo Hatšepsut, ktorá sa stala regentkou jednou z najväčších dobyvateľov Egypta, faraóna Tutmosa III. Hatšepsovet vládla medzi rokým 1479 až 1457 pred Kristom. Ona sa nevenovala veľa dobyvačnej politike, alebo že by niečo dobývala a ovládala. To nie. Ona pokračovala ďalej v tom, čo robil Ahmose I. To znamená, opravovala všetky chrámy, stavala nové, organizovala obchodné výpravy do širokého okolia. Opäť to bol Sinaj, Somálsko, Kréta ako taká. A vystavala si jeden nádherný pohrebný komplex, ktorý vy, keď budete v Egypte na dovolenke, určite navštívite. Je to ten slávny komplex Der el-Bahri v Thébach. Určite na každej, keď si to kliknete na internete, tak neexistuje, aby niekto, kto navštívil Egypt, aby tam proste sa nejakým spôsobom neobjavil. Ja som napríklad v Egypte v živote nebol. Moja dcera tam bola na dovolenke raz, no samozrejme bola i aj Der el-Bahri. No, takže to sa nedá. Jo, a prečo, ak sa niekto čuduje tým, že vládne kráľovna, alebo že tu je žena vládkyňa? Oni totiž ženy mali v Egypte veľmi dobré postavenie, rovnoprávne postavenie s mužmi. A vo veciach majetkových, manželských, dedičných a tak ďalej. Takže úplne normálne mohli aj vládnuť. A poznáme rad kráľovien. No, nebola sama, bolo ich viacero. No už som spomínal, že Hatšepsut bola regentkou najväčšieho dobyvateľa v Egypte a to bol jej nevlastný syn Tutmos III. Ten vládol medzi rokom 1479 až 1424 pred Kristom. A píše sa, že nielenže upevnil svoju moc v Núbii, ale rozšíril svoju ríšu egyptskú až po rieku Eufrat. To znamená, dosť veľký kus Blízkeho východu získal pre seba. A po ňom, teda nie úplne, nebol to hneď potom týchto rokoch, ale jeden z jeho následníkov bol potom slávny Amenhotep IV. To boli roky 1359 až 1342. Všetci ho dobre poznáte z rôznych románov. Urobil náboženskú reformu. Odmietol uctievať boha Ámona v Thébach. Ámon bol boh vzduchu a plodnosti. A jeho kult bolo v podstate niečo ako štátne náboženstvo. On to odmietol. A uprednostnil uctievanie slnečného kotúča nazvaného Aton. Prehlásil toho Atona za jediného boha, prijal meno Achnaton, to znamená prospešný Atonovi. No a s tým jeho menom, aj s tým, ako takým s tým Atonom, sa teda spája staroegyptský monoteizmus. Viete si asi predstaviť, jak Amonovi kňazi zúrili. Oni, ktorí mali obrovskú moc, bác teraz o ňu prišli a Achnaton si vymyslí nejakého boha Atona. No, teda prepáčte, on tam ten Aton, ten slnečný kotúč bol uctievaný už aj pred ním, ale on ho vyhlásil ako jediného boha. Postavil si aj nové mesto, Achetaton. Dneska sa to volá El Amarna. No a inak sa o vládu príliš nestaral. Nakoniec bol zavraždený. Ešte jedna taká malá pikoška, on veľmi dbal na to, aby bol vytvárne znázornený presne tak, jak vyzerá. Mal trošinku také ženské rysy, takže keď jeho sochy archeológovia našli, tak neboli si úplne istí, či majú pred sebou sochu muža alebo ženy. Ale to je takú pikoška naviac, to nechajte tak. Není to dôležité. Jeho manželkou vraj bola najkrajšia egypťanka všetkých čas,
Egypťanka, vy ju poznáte, meno Nefertiti. Jej polychromovaná vápencová busta sa dodnes uchováva v Berlínskom egyptskom múzeu. A zasa malinké tá pikoška. Relief, taký plastický relief, veľmi často bol príveskom ženských náhrdelníkov. A ako tento prívesok má názov typ Kleopatra. To znamená, že Nefertiti sa asi zrejme dostala aj na ozdobu ženského krku. Ja si pamätám, že keď som ja bol mladý, to znamená v tých 60 70 rokoch, to bol nesmierne obľúbený prívesok. Skúste sa opýtať vašich starých mám, či náhodou doma niekde v šuplíku ešte ten prívesok nemajú. No jasne, že po smrti Akhnatona tébskí kňazi si vrátili svoju moc, opäť presadili kult Amóna, vrátili Egypt do situácie politeizmu a jedného z týchto následníkov určite poznáte, volá sa Tutanchamón, vládol od roku 1339 do roku 1329, v podstate 10 rokov, ako 9-ročný pristúpil na trón, ako 18-ročný zomrel. Nebudeme teraz špekulovať, akým spôsobom, ale vyzerá to tak, že na nejaké zranenie zomrel. No a je známy tým, že on toho moc za svojho života neurobil, ale známy od roku 1922 hlavne, keď anglický badateľ Howard Carter objavil jeho čiastočne porušenú hrobku s nedotknutým pohrebným inventárom. To bola sláva. On v podstate nevládol. Namiesto neho vládol jeho vojvodca, ktorý sa volal Haremheb. Tým pánom by sme ukončili tú 18. dynastiu v podstate a budeme sa venovať teraz 19. dynastii a v tej 19. dynastii, prepáčte vážne, ja som nesmierne dôležitého faraóna, možno najznámejšieho faraóna všetkých, teda spoločnosti ako také v súčasnosti, Ramese II. Veľký. Ten vládne od roku 1279 do roku 1212. Vraj rozšíril svoju ríšu až po rieku Indus. A vy, ktorí ste tej istej myšlenkovej štruktúry ako ja a chodívate na náboženstvo, tak si spomeňte prosím na Mojžiša. Práve tento faraó sa spája odchodom Mojžiša z Egypta. Ono sa to archeologicky nedáva až tak dokázať, ale proste Mojžiš a Ramsese II. Bol to fantastický vládca. Veľmi dobre vládol. Urobil toho strašne veľa. Ale je známy aj tým, že mal veľké problémy s Chetitmi. O nich si ešte niečo povieme. No, a keď sa toľko handrkovali s tými Chetitmi, tak nakoniec to skončilo veľkou bitkou pri Kadeši, ktorá bola v roku 1274. Kadeš, dnešný Tel Nabimand, leží na rieke Orontes v Sýrii. No, keby ste čítali egyptské správy, vyhrali sme s obrovským prehľadom. Keby ste čítali chetické, vyhrali sme s obrovským prehľadom. Ona tá bitka v podstate skončila nerozhodne. A pár rokov neskôr, v roku 1270, ale iní dávajú podľa mňa správnejší termín, v roku 1258 bola napísaná medzi faraónom a chetickým vládcom Chatušilišom III. Prečo si myslím, že to druhé je Mexik lepšie, lebo ten Chatušiliš vládol v roku 1275 až 1250. Ak by to mal napísať tú mierovú zmluvu v roku 1970, tak by mal 5 rokov. Neviem, ja až takým dobrým odborníkom starovekej histórie nesom. No, ale ten Chatušiliš III. A Ramses II. Podpísali prvú mierovú zmluvu v dejinách ľudstva. Je prvá, fakt. A stala sa základným prameňom súčasného medzinárodného práva. On vyhral nad Chetitmi, ktorým vládol iný Mutawališ. Takže tú zmluvu podpísal už s následníkom Mutawališom, teda Mutawališa, znamená Chatušilišom. Je úplne zvláštne, prosím vás,
že títo dvaja panovníci sa zaviazali, že proti sebe nebudú viesť vojny, navzájom si budú pomáhať v prípade napadnutia z tretej krajiny, aj v prípade vnútorných nepokojov. Prosím vás, oni to nikdy neporušili. Pozrite dneska na momentálny svet, koľko je napísaných mierových zmluv, rôznych dodatkov a jak veselo všetko porušujeme. A to mi chcete povedať, že no tak dobre, poviete, že to je výnimka. Ale nemali by sme si z týchto dvoch vládcov brať do určitej miery aj vzor? Ak niečo napíšem, tak to platí. V prípade Chatušiliša a Ramesa to platilo, prosím. Je úplne jasné, že často, že to stvrdili túto mierovú zmluvu aj, dajme tomu, vzájomnými sobášmi. No a Rames sa oženil s dcerou toho chetického kráľa, zasa ten rok 1958 je mi bližšie, zobral si ju do Egypta a tam sa začala volať táto slečna chetická Manefrure. Ťažké meno. Dobre. Jo, a úplne nakoniec, keď už o tejto mierovej zmluve skončím hovoriť, časť textu visí na stene budovy OSN v New Yorku. Tam. Je to nesmierne dôležitý vec. Tento mier mal obrovský dôsledok pre rozvoj Egypta. Pokoj. Neobyčajný stavebný rozkvet. Opäť stával tento faraón nové chrámy v Núbii, upravil Luxor a Karnak, blahobyt, remeslá, poľnohospodárstvo. Tkali veľmi jemné priesvitné látky. Raz ma jeden môj kolega upozornil na to, nehovor, že tam boli až tak veľmi presvetné látky, lebo, viete, pokušenie. No. Ja sa ani nečudujem niekedy Mojžišovi, že odišiel z toho Egypta práve v tom čase, keď napríklad tam, viete si predstaviť tú krásnu ženu, ktorá je oblečená do jemne priesvitnej látky? Fú. Chlapi nosili bederné rúšky, to je OK, v poriadku, ale oni, toto je niekedy zvodnejšie, ako keby ste videli nahú ženu. Takže odpuste, trošku som odbočil, ale nechcem vás teraz pokúšať žiadnym spôsobom, iba jemne vám naznačujem, že ak dokázali utkať tak jemné látky, tak fakt boli perfektní tkáči. To remeslo, fantázia proste. Jasne, že rastol význam kňazov. Už boli v tom čase absolútni profesionáli. To znamená, mali svoje vlastné majetky, starali sa o tie majetky a nemali s tým žiaden problém, aby to nejakým spôsobom nefungovalo. A hlavne, oni, a to vám budem hovoriť na budúce, boli hlavne sprostredkovateľia vzdelanosti, umenia a vedy. Po smrti Ramesa II. Opäť začali problémy. A opäť sa tam do toho namieša klíma. Medzi rokom 1930 až 1130, to znamená také storočie, prebiehalo opäť veľmi dlhé a mimoriadne ťažké zrážkové minimum. Ak ste závislí od tej vody a máte zrážkové minimum, to znamená prší hlavne na juhu Egypta a potom voda ide do Nílu, nedostatok vody, snižovanie hladiny, málo toho úrodného bahna. Neúroda. Z toho ide hladomor. Archeológovia zistili, že napríklad na egyptských reliefoch z tohto obdobia je možné vidieť mimoriadne podvyživených ľudí. Vy nemáte z čoho uživiť vojsko. Naviac si do toho dajte aj zemetrasenia a výbuchy sopiek. Práve po roku 1150 vybuchuje sopka, islandská sopka Hekla III. Keď vybuchne sopka, tak prosím, klíma sa zmení na celom svete. Čínske správy hovoria, že po dobu 5 rokov bol tak silný mráz,
že sa zničila komplet celá úroda. A vraj 3 mesiace nebolo vidno hviezdy. Tma. A potom medzi rokmi 1225 až 1175 ste mali aj veľa zemetrasení. Spomeňte si prosím na slova Žalmu 114. Schválne. Keď Izrael vyšiel z Egypta, more to videlo a zutekalo. Jordán sa naspäť obrátil. Vrchy poskakovali ako barance, pahorky ako jahňatá. Klima, zemetrasenie, sopka, neúroda, hlad, nemáte čím živiť vojsko a do toho vám prídu morské národy. Ich súčasťou boli aj Filištínci. Znamená noví dobyvatelia. Tí už donesli aj železo, železné zbranie. Naviac, železo ako také dostávalo v tom čase prednosť pred meďou ako takou. Máme slávne medené bane práve z Novej ríše na Sinaj v oblasti alebo v lokalite, ktorá sa volá Timna. No a keď teraz tá meď ustupuje železu, tak nemáte z čoho brať peniaze, nemáte z čoho proste vyživovať alebo nejakým spôsobom financovať tú armádu. Do toho si dajte zemetrasenia, sucho a tak, strata obchodných ciest. Všetko to je obrovská ekonomická kríza. Nielen morské národy zlikvidovali starý Egypt, ale hlavne zasa klimatické pomery. Znova si pripomenieme tie Bartové zákony kolapsu civilizácie. No a posledným veľkým významným panovníkom Novej ríše a podstate zakladajúcim faraónom 20. dynastie bol Ramese III. To máte tie roky 1185 až 1153 pred Kristom. Jeho doba je charakteristická obrovitánskou korupciou, prudkým zvyšovaním cien potravín. Máte tu aj prvé štrajky kameníkov, to znamená remeselníkov. Nová ríša končí. A to máte obdobie toho 12. storočia pred Kristom, kedy padá nielen ona, ale aj ríša Chetitov, Mykény, Trója, dokonca aj čínska dynastia Šang. No, znova, poučme sa. Nasleduje prechodné obdobie, tretie prechodné obdobie, ktoré sa datuje od roku 1075 do roku 715 pred Kristom. Sú to dynastie 21 až 24. Tam máte obrovský politický chaos. A faraónmi sa stávajú aj cudzinci. Napríklad Líbiec Šešong I, ktorý vládne v roku 945 až 924 pred Kristom, ktorý je známy napríklad tým, že je svokrom kráľa Šalamúna. A asi zrejme nemal moc dobré na neho spomienky, pretože len čo Šalamún zomrel, bleskovo napadol Jeruzalém a snažil sa zničiť jeho chrám, vyplieniť. No, rodinné asi zrejme nejaké problémy. No a končíme egyptskú históriu neskorou dobou Egyptka. To je od roku 715 po rok 332 pred Kristom. A sú to dynastie 25 až 31. A to Egypt takisto zažíva dosť kruté obdobia. V roku 670 bol dobitý asýrským kráľom Asarchadonom. A ten si tu vytvoril vazalský štát s centrom v meste Sais. To mesto leží v západnej delte rieky Níl. V tomto meste Sais vládla 26. dynastia. A z tejto dynastie by bolo dobre spomenúť akorát faraóna Neka II., ktorý vládol od roku 610 po rok 525 pred Kristom. 95, ospravedlňujem sa. No a tento pán vraj, podľa Herodota, si najal feníckych námorníkov, aby oboplávali Afriku. Nedá sa to príliš dokázať, ale dajme tomu, že sa mu to podarilo. Feničania fakt boli vynikajúci námorníci a môže byť, prečo nie. Posledným panovníkom tejto sajskej dynastie bol Psametik III, alebo niekedy sa stretnete v literatúre ako Psantek III.
Ten vládol iba rok, od roku 526 do roku 525. Pretože bol v roku 525 porazený v bitke pri Pelúsiu, to je pevnosť v delte Nílu, blízko pobreží Stredozemného mora, perským kráľom Kambízom II. Kambízes ho donútil vypiť čašu otrávenej bičej krvi. A máte koniec toho obdobia neskorej doby Egyptskej ríše. Egypt je od toho roku 525 do roku 332 pod nesmierne krutou perskou nadvládou a z tej perskej nadvlády sa vyslobodil až v roku 332 pred Kristom, kedy ho zasa dobil Alexander Makedónsky. No ale to už sú veci, ktoré sa týkajú Grécka a to vám budem rozprávať vtedy, keď budeme preberať, alebo keď, ak to so mnou vydržíte, budem vám rozprávať o Alexandrovi Makedónskom. To znamená, že tie posledné dynastie, keď ste tam mali tú perskú dynastiu, to boli dynastie 27 až 41. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa to so mnou dneska vydržali. Dúfam, že som vám niečo nového povedal. A ak sa mi podarilo vás nejak donútiť tomu, že si kliknete teraz na internete a kliknete si napríklad mapu Egypta alebo nejaké obrázočky a budete zvedaví na Nefertiti, alebo šáhnete do knižnice a budete si čítať nejaké romány z tohto obdobia, alebo si kliknete toho princa a jeho pesničku Remember Time, umrem spokojnosťou. Ďakujem veľmi pekne, majte sa moc.